Čaute! Vítajte pri vzorovom riešení 3. úlohy z druhej série 41. ročníka Pikomatu. V tejto úlohe máme súťažiaceho, ktorý si zvolí nejaké číslo Č. Predavač potom vyžrebuje náhodné prirodzené číslo a potom vypočítajú súčet aj súčin Č za sebou idúcich čísel od toho vyžrebovaného čísla. No ak ten súčet aj súčin sú deliteľné tým číslom Č, tak súťažiaci vyhral. Napýtali sme sa, že ktoré čísla Č sú vždycky výherné. Tak sa na to poďme spolu pozrieť. Pozrieme sa najprv na to, že kedy bude deliteľný súčin. Najdôležitejšie je, že počet tých čísel je to isté číslo Č, ktorým skúšame aj tú deliteľnosť. No a vieme, že napríklad každé druhé číslo je deliteľné 2, každé tretie číslo je deliteľné 3, každé štvrté číslo je deliteľné 4 a tak ďalej. Lebo keď máme nejaké číslo deliteľné, napríklad 4, tak aj číslo o 4 väčšie je deliteľné 4 a tak. Čiže bez ohľadu na to, aké číslo Č si súťažiaci zvolí, tak jedno z tých Č za sebou idúcich čísel, ktoré potom napíšu, bude deliteľné týmto číslom. Napríklad, ak by si súťažiaci zvolil číslo Č 5, tak čísla deliteľné 5 sú 5, 10, 15, 20 a potom nech si zoberieme ktorýchkoľvek 5 po sebe idúcich čísel, tak jedno z nich je toto číslo deliteľné 5. No a že čo nám to pomôže? No keď je deliteľné 5, alebo teda všeobecne celkové tým číslom Č jedno z tých čísel, tak tým bude deliteľný aj súčin všetkých týchto čísel. Lebo jedno číslo deliteľné číslom Č vieme zapísať ako Č krát niečo, no a keď ho násobíme ďalšími a ďalšími číslami, tak stále je to Č krát niečo krát niečo krát niečo, čiže je to deliteľné tým číslom Č. Čiže súčin sedí pre každé číslo, čiže ďalej nás nebude zaujímať. No a poďme sa pozrieť na súčet tých Č čísel, že ako sa bude správať. Tu pri niektorých číslach ľahko nájdeme prípad, keď to nesedí, čiže určite nebudú výherné. Napríklad, ak si zoberieme, že Č by bolo 2, tak vždy, keď zoberieme dve po sebe idúce čísla, tak ich súčet bude nepárny. Napríklad 3 plus 4 je 7, 4 plus 5 je 9 a tak ďalej. Čiže nebude deliteľný tým číslom 2. Ani keby sme zobrali Č4, tak tiež 4 po sebe idúce čísla, napríklad 1 plus 2 plus 3 plus 4 je 10, tak to nie je deliteľné 4. Takisto aj pri 6, napríklad 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 je 21 a to zase nie je deliteľné 6. Čiže čísla 2, 4 a 6 určite nebudú výherné. Naopak pri čísle 3, keď si to vyskúšame na pár príkladoch, tak nám to vyjde, že to deliteľné 3 je. Napríklad 1 plus 2 plus 3 je 6, to je deliteľné 3. Aj napríklad 7 plus 8 plus 9 je 24, tiež je deliteľné 3. Pri 5 tiež nám to vychádza, že napríklad 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 je 15 a to je deliteľné 5. Aj napríklad 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 je 20, to je tiež deliteľné 5. Vyzerá to tak, že výherné by teda mohli byť všetky nepárne čísla, už to len potrebujeme dokázať. Mladším z vás stačilo dokázať, že tie čísla 3 a 5 sú vždy výherné, a starší by to mali dokázať pre všetky nepárne čísla všeobecne. Mohli ste využiť zápis ako je v zadaní, že prvé vytiahnuté číslo, ktoré predavač vytiahol, si označíme ako K, a potom tie ďalšie sú pri 3 K plus 1 a K plus 2, pri 5 sú tie ďalšie K plus 1, K plus 2, K plus 3, K plus 4 a tak. No a teraz keby sme si spravili súčet týchto čísel, tak pri troch číslach, keď to zrátame, tak K plus 1 plus K plus 2 je 3 krát K plus 3 a to je deliteľné 3. Pri 5 by to bolo 5 krát K plus 10 a to je tiež deliteľné 5. Čiže takto by sme mohli dokázať, že ak si súťažiaci vyberie 3 alebo 5, tak to sú určite vždycky výherné čísla, lebo vždy ten súčet bude deliteľný tými 3 alebo 5. No pre starších by sme to mali dokázať všeobecne, čiže keď by sme si zobrali všeobecne ten súčet, tak to bude niečo ako K, K plus 1, K plus 2 až po K plus Č minus 1 a máme dokázať, že to je deliteľné číslom Č, pre tie nepárne Č. No to sme viacej rozpísali v textovom vzoráku, ale tu ukážem inú fintu. Nepozrieme sa na to z pohľadu toho najmenšieho čísla, že tie ostatné potom budú to plus 1, plus 2, plus 3 a tak ďalej, ale z pohľadu toho čísla v strede. Keďže si myslíme, že to pre nepárne počty čísel vždy pôjde, tak nám je jasné, že jedno číslo z nich je určite v strede a potom máme nejaké napravo a nejaké naľavo od neho. Alebo teda väčšie a menšie. Keby sme si napríklad zvolili, že Č je 5
a predávač si zoberie napríklad 5 čísel od 11, že 11, 12, 13, 14, 15, tak sa na to môžeme pozrieť ako na 5 čísel, ktoré sú okolo 13, že 13 minus 2, 13 minus 1, 13, 13 plus 1 a 13 plus 2. No a toto keď sčítam, tak vidím, že tie mínusy vľavo a tie plusy vpravo sa nám vyrušia a súčet je vlastne rovnaký, ako keby sme mali 5 13, takže 5 krát 13. No a to je zjavne deliteľné 5. Podobne keby sme mali napríklad, že súťažiaci si vyberie číslo Č je 37, tak by sme teraz mali 37 čísel, ktoré zobral predávač a vedeli by sme ich prepísať z pohľadu toho stredného ako niečo minus 18, niečo minus 17 a tak ďalej až po niečo plus 18. No a zase keby sme tieto čísla sčítali, tak by sme dostali 37 krát niečo, krát to stredné číslo a to je deliteľné tým číslom 37, čiže je to deliteľné číslom Č. Čiže takto vieme ukázať, že všetky nepárne čísla Č sú výherné, no a naopak párne nebude výherné ani jedno, lebo z párneho počtu nevieme spraviť to číslo v strede a okolo neho tie ostatné. A najlepšie, ako by sme to vedeli zapísať, je podobne napríklad pri tejto 37, tak aby sme mali 38, tak to je to isté, ale plus ešte na konci je to niečo plus 19. Čiže celkový súčet teraz bude 38 krát niečo plus 19 a to nie je deliteľné 38, lebo to má zvyšok 19. Všimnime si, keby sme toto vyskúšali pre viaceré čísla párne, že ten zvyšok je vždycky polovica toho čísla Č. A to vôbec nie je náhoda, lebo môžeme sa na to pozrieť ešte inak, že čo po nás úloha vlastne chcela. No mali sme zistiť, kedy je súčet Č po sebe idúcich čísel deliteľný číslom Č, teda ich počtom. No a čo je súčet čísel deleno ich počet? To je predsa aritmetický priemer, čiže laicky povedané ako keby stred tých čísel. Kto si toto uvedomil, tak už bolo ľahké povedať, že pre nepárny počet po sebe idúcich čísel je priemerné číslo to stredné z nich, čiže priemer je celé číslo, čiže súčet je deliteľný počtom. Ale pre párny počet je priemer v strede medzi tými dvomi strednými číslami, čiže je to niečo a pol. Čiže to nie je celé číslo, čiže súčet tých čísel nie je deliteľný ich počtom. Preto tie párne čísla Č nebudú výherné. A to, že ten priemer je pri párnom počte niečo a pol, to presne zodpoveda tomu, čo sme si ukázali pred chvíľou, že zvyšok podelení nám vyjde polovica toho čísla Č. Čiže aby som to zhrnul, súčin ľubovoľných Č za sebou idúcich čísel je vždy deliteľný tým číslom Č, ale ich súčet je deliteľný číslom Č len vtedy, keď to Č je nepárne. Preto sú výherné všetky nepárne čísla a naopak všetky párne nikdy nie sú výherné. Nielenže nemajú istú výhru, ale ani nikdy nemajú šancu vyhrať. No a to je všetko. Teším sa na vaše ďalšie riešenia a vidíme sa na sústredení. Čaute!